večer na koncerte festivalu Pohoda pre Jana a Martina. Ja som Zuzana Ring, toto je Michal Kaščák. Priznám sa otvorene, že sa mi veľmi ťažko hľadajú slova a najmä pred rodinou Kuciakovcov a Kušnírovcov. Toto malo byť pre vás najradosnejšie obdobie tohto roka. Malo to byť 4. výročie svadby, hádam aj s vnúčaťom. A namiesto toho sa tu dnes stretávame v smútku bez Jana a Martiny. Ich dom vo Veľkej Mači zýva prázdnotou, zmrznutý hrôze a čoskoro sa premení na pamätník dvoch nezmyselne stratených životov. Zrejme neexistuje absolútne nič, čo by mohlo... Toto bolo asi symbolické, predpokladám. Asi neexistuje nič, čo môže tú dieru a ten smutok zaplátať, ale ak by ho niečo mohlo aspoň trochu zmierniť, tak by to mohla byť reakcia spoločnosti. Naše poučenie a schopnosť premeniť ten smutok a hrôzu na nejakú trvalejšiu zmenu, hrádzu a ochranu, aby sa táto história nikdy nikomu už nemusela v tejto krajine alebo na svete zopakovať. Takže veľké vďaka, že ste tu a že nezabúdate. A prosím, skúsme sa preniesť 4 roky dozadu. Skúste si na chvíľu spomenúť na to, čo ste cítili, čo ste si želali pre spoločnosť, pre nás všetkých, pre rodiny Kuciakovcov a Kušnírovcov. Keď si to premietate, tak sa skúste spýtať, alebo skúsme sa spýtať sami seba, či sa nám to darí, či sa nám darí tú hrôzu premieňať na trvalú, hlbšiu, lepšiu zmenu, na tú hrádzu. Aj o tom sa budeme rozprávať nielen s rodinami, ale aj s vyšetrovateľmi tohto prípadu o trochu neskôr. Ja však ďakujem Michalovi a Festivalu Pohoda, že nezabúdajú na to, že tento prípad nie je len symbolickou ranou pre našu spoločnosť, ale že je o dvoch ľudských osudoch. Práve preto prichádzajú každý rok do Gregoroviec na výročie svadby, ktorá sa nikdy nekonala. Michal, veľká vďaka za to. Veľká vďaka za ten koncert pre Jana a Martinu. A Miško, prosím, uveď hudobný program. Ďakujem. Áno, my keď sme robili prvý koncert pre Martinu a Jana v Gregorovciach, tak sme v prvom rade chceli vyjadriť spolupatričnosť s rodinami. Vtedy sa mali spojiť dve rodiny do jednej. K tomu napokon prišlo, tie rodiny sa spojili, ale nie spôsobom, akým si to predstavovali. A zároveň sa spojilo veľmi veľa ľudí, ktorým záleží na Slovensku a verím, že tí ľudia spojení ostali a ostanú. Som rád, že sa tu stretávame naživo po dlhšej dobe na symbolickom mieste pri základnej škole, do ktorej chodila Martina Kušnírová. A čo sa týka hudobného programu, k tomu by som chcel povedať, občas dostávame otázky, prečo vlastne robíme koncert alebo umelecké podujatia. Umenie sprevádza ľudí pri veselých príležitostiach, ale aj pri smutných príležitostiach a toto je jedna z nich. Vážim si, že prišli do Gregoroviec z Islandu členovia skupiny MUM a hovorím to s tým, že sme sa o tomto koncerte veľa rozprávali. A oni ho potvrdili práve preto, že ide o tento koncert. Nie je to pre nich bežný koncert, je to pre nich dôležitý koncert preto, aby pricestovali každý z iného mesta európskeho a povedali, že to pre nich je česť, že tu môžu zahrať. Veľmi sa o všetko zaujímali a naozaj ide o v podstate veľmi silnú, hlbokú odpoveď ľudí, ktorí nežijú na Slovensku a pritom im na tomto príbehu jasne a úprimne záleží. Takže ja som veľmi vďačný týmto dvom ľuďom, ktorí tu budú hrať. Veľmi som vďačný aj bratom Juhasovcom, že prišli do debaty. V tej debate sa stretnú so Zlaticou Kušnírovou, s Jozefom Kuciakom a so Zuzkou. A zároveň na úvod zaznie koncert dvojice,
ktorá podľa mňa už ani symbolickejšia mi nemôže. Je to mladá, podľa mňa mimoriadne talentovaná speváčka s jej otcom. Čiže koncert otvorí otec s dcérou a sú to moji blízki priatelia Ninka a Peter Kohutovci z Trenčína. To pray, let it burn till I see you again. I will be here with you, just like I told you. I know it's hard, only you and I. Is it all for me? Because I know it's all for you. Is it all for me? Because I know it's all for you. And I guess it is. I'll be rooting.
Ďakujem vám krásne. Moje meno je Nina Kohoutová, alebo teda Nina Kohout. Toto je Peter Kohout. A vďaka, že tu môžeme byť.
nasledujúca pieseň má názov Moonlight. A je to valčík a je to pieseň o tom, ako sa ľudia neustále niekde náhlia a bez toho, aby ich zastavilo niečo obrovské, či v dobrom alebo zlom slova zmysle, tak nejakým spôsobom sa nevedia z toho kolobehu dostať von. Áno, takže Moonlight. Nasledujúca pieseň je o prchavosti a o tom, ako nič netrvá večne.
It'll catch fire. It is gone now. It is gone now. Toss it in a vessel and watch it flow. Thank you.
Ďakujeme. Nasledujúca skladba je od Davida Bowieho a jej názov je Girl Loves Me. Raz povedať, že to, že tu dneska môžeme stáť, je pre mňa jedno úplne z najväčších čestí sa to skloňuje? Asi nie, že? Ctí? Čestí? A neviem. Ctí. Najväčších ctí, ktoré som ako, jednak ako hudobník, ale ako človek mohla zažiť. Veľmi si vážim, že tu stojíme a že aspoň nejakým takýmto skromným spôsobom vieme dať nejaké stanovisko k tomu, čo sa stalo. Škoda, že tu musíme stať. Ja nemám sluchatka. V taške, backstage. Tak dobre. Tak v tom prípade vám zaspievam inú pieseň a to je moja pieseň, ktorá má názov Prebudzanka. Je to pieseň, ktorá hovorí o momente, kedy sa človek zobudí a ešte ho nič nenahnevá, ešte si nespomenie na to všetko, čo musí urobiť za ten deň a jednoducho iba je.
Čiže ja verím tomu, že človek po zobudení je úplne najčistejšia verzia ľudského bytia vôbec. A o tomto je tá pieseň. Pred nami sa skladá mladá rosa z rána. Schováš znova naše slova. Pesnička žiaľ nebola taká pokojná, aká mala byť, lebo tu riešime 4 veci naraz, respektíve 2, ale ako chudák, Bože. By nikdy nepovedal, že bude takto utekať kvôli mne. Ďakujem. Nasledujúca pieseň má názov Love Above. Je to moja pieseň, ďakujem krásne. A je to prvá pieseň z mojho debutového EPčka, ktorý má názov Pandemonium. A je to asi najintimnejšia vec, ktorú som kedy napísala. Of the moment's arrival to leave a time is it
With the coming sails, we blow up the future of us. Let all of us sing from us. Love is too afraid of the morning. So rise and leave it as a thing for sun to come. Zlúčime sa s vami piesňou Pandemonium. Tá je taká tmavá, dokiaľ my sme mali v pláne tou končiktou prebudzankou, akože aby sme zanechali nie takú trpkosť, ale také skôr niečo aspoň v rámci možnosti slnečnejšie, ale tak. Áno, veľmi vás tu je dojímavé všetkých vidieť. Musím povedať, že je to pre mňa jeden z najsilnejších koncertov, ktoré som kedy hrala. A držme sa, držte sa. Verím, že sa blísne na lepšie časy, aj keď sú veci, ktoré už asi nevrátime späť. Takže Pandemonium. I decided to and I
Moje meno je Nina Kohout, Peter Kohout. Ďakujem.
zvalo Mirota Gay. Dáš si tlačivku Gay a ide s Gaynom hore. Dobrý večer. Vítajte na dnešnej diskusii. Po mojej ľavici sedí Zlatica Kušnírová. Dobrý večer. Dobrý večer. Jan Kuciak. Jozef Kuciak, pardon. Ospravedlňujem sa. Dobrý večer. Peter Juhás, vyšetrovateľ, šéf týmu prípadu, vyšetrovania prípadu Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Peter Juhás. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. A Martin Juhás, brat, musíme to povedať na úvod, a tiež pôvodný člen vyšetrovacieho týmu. Prajem dobrý večer. Pekný večer. Ďakujeme veľmi pekne, že ste všetci prišli do Gregoroviec k pani Zlatici. Bude to veľmi podľa mňa čudná otázka na úvod, ale som si povedala, že sa vás ju spýtam, keby sa to náhodou nikto nespýtal. Všetci cítime akúsi takú ťažobu z toho, čo sa stalo, a takú bezmocnosť, že sa to nedá vrátiť. A myslím si, že aj tento pocit je zrejme za aktivitou Michala a festivalu Pohoda a touto každoročnou spomienkou. Nepriťažujú vám tieto každoročné spomienky? Nie. Nie je to otváranie rany? Nie, my tie rany máme otvorené tak či tak, 24 hodín denne. A toto je také pohľadenie na duši, to predtým za slušné Slovensko aj teraz, že človek má pocit, že nie je v tom žiali boli sám, že sú nejakí ľudia, ktorí ešte ako tak vás podporujú a za vami stoja, aj keď väčšia sa spoločnosti už prepáda nejakým zlým vplyvom. Asi tak. Ja by som nepovedal, že je to väčšia časť spoločnosti, ale je to tá hlučnejšia časť. No, alebo takto. Ktorú je viacej počuť, ale ja neverím, že sa všetko dobre obráti. Treba asi trochu optimizmu aj na úvod. A to bola moja druhá otázka. Možno na vás, pán Kuciak, vy ste vlastne už začali. A pani Zlatica hovorila, že je to také pohľadenie na duši. Vy ste to tiež spomínali na protestoch a vo vašich rozhovoroch, že ten žiaľ vám aspoň čiastočne zmierňuje to, že sa spoločnosť o ten prípad zaujíma na rozdiel o mnohé iné, ktoré sa stali skôr v tejto krajine. A mali tiež veľmi silný tragický náboj a spoločnosť ich ako si odignorovala. Tak ste to spomínali, že vám pomáha vlastne ten žiaľ zmieriť to, že sa spoločnosť o to zaujíma. Na druhej strane všetci, keď sme stávali na tých námestiach, sme si želali, aby práve toto bol nejaký impuls na hlbšiu a trvalejšiu zmenu spoločnosti.
Už je odvtedy uplynulo skoro 5 rokov. Vy ste spomínali práve teraz, že máte pochybnosti, že či sa čas, že či čas spoločnosti alebo veľká časť spoločnosti nepodlieha zlým vplyvom. Pán Kuciak, ako sme využili tých 5 rokov ako spoločnosť? Ako sa vy na to pozeráte? Ja myslím, že ako spoločnosť sme sa snažili niečo spraviť, ale zhodou takých náhod, keď si zoberieme pandémiu, teraz vojnu na Ukrajine, sa hodne veci spraviť ani nedalo. Skrátka, ľudia upadli do takej apatie a každý skôr teraz riešiť svoje vlastné problémy, skôr existenčného rázu. Ako a tým sa tak táto vec tak dostáva viac do úzadia. Či vy si myslíte, že je to práve vplyv takých vonkajších okolností, ktoré zabrzdili takú hlbšiu, významnejšiu zmenu? Ja si myslím, že je to tým. Hovorím, ale ja celkové je to tak, že u nás, keď si zoberieme tie protesty, keď vznikla tá tzv. Gorila, alebo aj po vražde Remiáša, keď sa tie zdalo, že spoločnosť sa už konečne zaktivizuje, ale počasie akoby sa zabúdalo. Všetko sa zahralo do stratená. Je to šťastie aj tým, že jaká situácia tu vznikla, keď sme vznikli po tých nových voľbách a neustále spochybňovanie všetkého, čo sa vyšetrilo, čo sa kde uspialo. Predtým bolo úplne bežné, keď si to zoberieme z toho hľadiska, sú tu dvaja vyšetrovateľia, bolo úplne bežné, tak dokonca aj jeden z tých veľkých mafiánov, ktorý doteraz sedí, bol zavretý na základe výpovede jedného človeka. Vtedy to bol spolupracujúci, teraz sa to už otočilo a dáva im všelijaké handlivé názvy, kajúcnici a neviem čo, ale pritom je to stále jedno a to isté. Vtedy to bolo v poriadku, teraz to nie je. Tak to sú veci, ktorým nerozumiem a ktorým asi ani väčšina ľudí nerozumie. Pani Kušnírová, vy ste viac pesimistickejšia ako pán Kuciak. Pán Kuciak spomínal, že je optimista a že dúfa stále, že sa to obratí na dobré a že možno za spomalením tej zmeny sú aj nejaké okolnosti, s ktorými si nevieme rady. Čo by podľa vás, ak neviem, či nad tým rozmýšľate niekedy, čo by povedali na to vaše deti, keby sa mohli... No určite by sa nikdy nevzdali. Janko by písal a Martinka by ho podporovala, lebo toto, čo sa deje dnes v spoločnosti, že tí, ktorí majú moc, peniaze, nám tu vládňu a bohužiaľ ľudia sú takí, že stačí im niečo sľúbiť a dobre bude. Hej? Že oni nevidia, že čo sa tu dialo, jak spomínal Jožko, že pandémia, vojna, že ozaj je to ťažké. Teraz všetci, dá sa povedať, vieme, kto burcuje, všetci naťahujú ruku a daj. Lenže si neuvedomujú, že keď dnes nám dáme, ešte naše vnúčata budú to splácať. To není len tak. Vláda nemá tlačiare na peniaze, že vždy si treba zvážiť čo, kde a ako. Hej. No a jak tu Jožko spomínal, že 12 rokov stačilo 10 centy, keď dvihli dôchodok a teraz by možno chceli každý mesiac po dvakrát dôchodky. Hej, že by, nie myslím tí dôchodcovia u boji, ale tí, ktorí rebelujú v spoločnosti a proste buria národ a nejak, neby som teraz nikomu neublížila, tých, ktorí možno, neviem, nerozmýšľajú alebo nechcú rozmýšľať, práve tých, čo im snažia, ako ich dobre ovplyvňa, hej. Keď urobia protéz a im tam dajú do tašky, nech sa nehnevajú 2 litre oleja, 2 kg múky, jak teraz bolo vo štvrtok toto, hej. Na ruku peniaze, guľaš, pivo, tak podľa mňa je to ubohé. Aj zo strany tých, ktorí to platia, aj zo strany tých, ktorí tam chodia. Hej, je to veľmi ťažké sa pozerať na to, ako rýchlo zabudáme. Vy ste bratia Juhasovci na druhej strane toho celého. Na vás bola tá ťarcha v prvej línii. Ako sme podľa vás naložili s tými 5 rokmi, alebo ako naložila inštitúcia, ktorej ste súčasťou s tými 5 rokmi? Zmenilo sa niečo fundamentálne, alebo je to stále len zhoda okolností, že sa podarilo tento prípad vyšetriť práve vám a vášmu týmu? Keď môžem ja začať teda. Čo sa týka samotných zmien,
spoločnosť bola motorom zmien aj nejakých inštitucionálnych, najmä čo sa týka teda nás ako polície. A u nás sa toho zmenilo dosť veľa, je to aj citeľné. Čiže ja mám pocit, že možno, že keď aj spoločnosť nejde dopredu, u nás tie procesy napredujú rýchlejšie, niekedy sa mi zdá, že ideme teda 2-3 kroky dopredu, ale vždy ten jeden krok späť musíme teda ustúpiť, ale proste tie procesy sú nastavené a ideme dopredu. U nás je to citeľné v podstate aj vplyvom tých spoločenských zmien, aj vplyvom tej toho dopytu spoločnosti po tej spravodlivosti, aby sa teda niečo vyšetrovalo podrobnejšie, aby sme išli tak viac do hĺbky, tak ideme dopredu. Napriek tomu, ja si spomínam aj na svoju vlastnú skepsu, teda popri tom šoku 5 rokov dozadu, si myslím, že málo kto z nás veril, že sa ten prípad podarí vyšetriť. Spomínate si vy na tie prvé chvíle späť? Mysleli ste si, že to bude úspešný prípad? Alebo úspešne vyšetrený prípad? Keď som to dostal ja na začiatku... Vy asi nemôžete povedať ani nič iné, ako ste verili, ale keby... Áno, tak to chcem povedať v podstate, že ja som tam videl určité nejaké momenty, že tam boli nejaké pevné body vo vesmíre, ktorých sa dalo zachytiť a v podstate ten optimizmus, kebyže ma opúšťal od začiatku, tak to by asi nebol dobrý nejaký rozbeh do toho vyšetrovania. Takže ja som veril. Ja som veril. Martin, vy ste boli operatívcom v tom týme a zrejme veľa práve z tej terénnej práce bolo na vás. Tak, aby som sa tak vyjadril... Nechcel by som si nejak prisvojovať nejak čas roboty, či vyšetrovateľa, či operatívci. Každý tam mal určitú svoju nezastupiteľnú časť. A ja to beriem tak, že ako celok sme sa veľmi dobre zišli. Kopec mladých ľudí, niektorými sme boli považovaní aj ako neskúsení. Ale aj tí ľudia, určite aj nejaké tie možno náhody, nejaké to šťastie, chuť do roboty a v konečnom dôsledku aj ten optimizmus, tak optimizmus do práce, hej, že sme neboli pesimisti, že teda toto sa nám nikdy nepodarí objasniť. Tak nakoniec sa nám to podarilo a kráľovali sme nejakým spôsobom úspech. No. Keď sa to dá v tejto situácii tak povedať. Pamätáte si, pán Kuciak, pani Kušnírová, vy na to obdobie predsa len polícia bola v tom čase ovládnutá práve tými skupinami, ktoré všetci podozrievali, že môžu stať za takýmto prípadom a málo kto z nás veril. Dôverovali ste vy ľuďom, ktorí to mali v rukách? Ja práve chcem za seba povedať, že keď sme sa prvýkrát stretli, bolo to v Žiline. V Žiline sme sa prvýkrát, nám boli predstavení aj prokurátori, ktorí budú dozorovať náš prípad, aj vyšetrovatelia, tak kedy som si akurát povedal, tak chválne dali mladých, neskúsených, aby sa to nevyšetrilo. A nakoniec som bol milé sklamaný, ozaj, že pán Juhas vykonal kus poctivej práce. A práve to, že tí mladí boli ešte neskazení a dokázali to dotiahnuť do konca. Zase prišla tá vec, že keď už ukončilo sa vlastne to vyšetrovanie a zadržali sa tí podozreví, tak prišlo pre mňa doteraz také rozhodnutie, ktorému nikdy neporozumiem, prečo sa ten tým rozpustil a tí prípady sa rozdelili. Až teraz sa ukazuje, takú to narobilo škodu. To bola najväčšia chyba, jaká sa tam stala. Že... To my nemusíme, Jožko, rozumieť. Tí, čo to urobili, veľmi dobre rozumeli a vedeli, čo robia. Ich úmysel bol to rozbiť. Takže predpokladám, že vy sa k tomu nemôžete vyjadriť. Alebo môžete? Ja len veľmi vo všeobecnosti, ale by som možno, že len naznačil tiež, možno to, čo hovoria pani Kušnírová s pánom Kuciakom, že už vtedy vlastne sa ukazovali niektoré prepojenia, ktoré
o ktorých teda vedeli tí, ktorí aj rozbili ten tým, ktorí to zrušili, že sú to v podstate ľudia, s ktorými spolupracujú, majú z nich úžitky, benefity. Aj. Keď viem len spomenúť, napríklad Martin analyzoval vlastne v tých prvopočiatkoch tú komunikáciu a v tej komunikácii sa zrazu začali objavovať mená, ktoré o 2 roky na to sa objavili ako proste osoby, ktoré si tu platili políciu, boli tam nejaké karuselové podvody, DPHčky kryté a v podstate tieto osoby si platili, však vlastne tam boli aj nejaké obvinenia, nevravím, že sú to právoplatne odsúdené veci, ale boli tam nejaké obvinenia, ktoré stáli priamo na výpovediach tých osôb, ktoré komunikovali vlastne s jedným z tých obžalovaných. Pán Kuciak to už spomínal, že vy ste krátko predtým nastúpili do NAKY, obidvaja. Myslím, Martin, ste spomínali v zákulisi, že vy ste boli trochu služobne starší a že vy ste Peter, boli asi mesiac na NAKY, keď vám prischol ten prípad však. Áno, ja som 1.1.2018 prestúpil z krajského riaditeľstva v Nitre na Národnú kriminálnu agentúru a Martin ten išiel o 2 mesiace predo mnou, ale on išiel z iného pôsobiska. Vlastne. Keď sa vraciete späť k tomu, tak bolo to, lebo napríklad zástupca pani Kušnírovej Roman Kvasnica hovorí v jednom rozhovore, že to považuje stále za malý zázrak. Mnohí spomínali, že sa očakávalo, že ten prípad nikdy nebude vyriešený. Bolo to vďaka tomu, že ste vlastne boli noví v tom prostredí, alebo naopak to bolo na príťaž, že ste nastúpili do polície, ktorá stále ešte mala vedenie, aké mala, a do útvaru, kde asi nebolo úplne ľahké sa zorientovať v tom, že kto je kto, a hneď vám prischol prípad, ktorý mohol skončiť, ktorý bol naozaj veľmi výbušný a mohol skončiť zle, ak ste si zle vybrali spolupracovníkov alebo ak by ste neodhadli ľudí. Bola to príťaž, alebo bolo to šťastie? Bolo to vďaka tomu, že ste noví? Na jednej strane šťastie, no neviem, či by som to nazval šťastím, ale určite viem teraz povedať, že v podstate nie len ja, ale aj iní kolegovia, však v podstate ten tím sa skladal pôvodne z 30 členov, takže tam boli mladí ľudia. My sme boli nepopísané listy papiera, aj pre to vedenie možno. Čiže možno, neočakávalo, že to posunie. Možno nevedeli dopredu teda nejakým spôsobom prečítať, ako by sme sa zachovali v nejakej kritickej situácii, respektíve keby sme sa dostali do nejakej záležitosti, teda, že treba sa rozhodnúť, že či pôjdeme aj takým smerom a teda možno, že si niekto myslel, teda, že mladí, dobre, týchto budeme vedieť skôr spracovať ako nejakých starších harcovníkov, takže ja vždy hovorím teda, že asi tie nepopísané listy papiera, sme tam viacerí boli a to bola taká devíza naša potom v tom ďalšom vyšetrovaní. Vy ste napriek tomu v jednom rozhovore spomínate, že ste necítili až takú systémovú a inštitucionálnu podporu vo vnútri toho. Dá sa povedať, že sa to, vy ste spomínali, že sa veci menia. A menia sa dostatočne, aby sme boli ako štát robustnejšie pripravení na stíhanie takýchto vážnych vecí? Alebo teda platí už, že máte v súčasnosti väčšiu a hlbšiu inštitucionálnu podporu pri tejto práci? Vy ste spomínali, že keď ste vlastne prebrali ten prípad, tak vám napadali ďalšie, ktoré vám rozmelňovali pozornosť. Ja sa priznám, že ja tiež, keď som bola párkrát vypovedať na NAKY, tak som bola až taká nepríjemne šokovaná. Zrejme sme všetci zažili aj tie priestory, ktoré trochu vyzerajú ako z minulého storočia, aj tie, teda možno to je skreslený pohľad svedka alebo vypovedajúceho, ale mne až bolo ľúto pri tých vyšetrovateľov alebo vás, že vlastne vy sa máte sústrediť na to, či ten človek neklame alebo klame, máte rozmýšľať nad otázkami a ten vyšetrovateľ si musel sám zapisovať a protokolovať moje odpovede, robiť si aj sekretárku. Celé to prostredie bolo, také stoličky boli veľmi rozhegané a to má byť náš elitný útvar. Mm-hmm. Ja viem, že sú to triviality, ktoré spomínam, ale že keď už takéto triviality vyzerajú, že nie sú podporné, tak sa potom často pýtam, že ako je to v tých veciach, na ktorých v skutočnosti záleží. Ja by som to tak zhodnotil, že ono, proste sme nejaká policajná zložka, ktorá má nejaké úlohy, tie úlohy sa
do istej miery dajú regulovať, teda čiže nejaký počet prípadov si vieme teda my nejakým spôsobom rozpracovať, ale vždy to je o tom vedení a o tej podpore vedenia, že teda máme tu, ja neviem, 20 prípadov, toto budú naše priority, na týchto budeme robiť a teraz človek, ktorý sa venuje takéto podstatnej veci, tak nebude dostávať ďalšiu agendu, aby sme ho nejakým spôsobom neoslabovali. Nerozptylovali, alebo proste neodvádzali tú jeho pozornosť od toho. No a v podstate v minulosti bol nie jeden prípad, kedy proste vyšetrovatelia, ktorí robili medializované kauzy, a začali sa tie kauzy vyvíjať takým spôsobom, že teda by tam mohlo aj dôjsť k nejakému objasneniu, tak práve v takom čase teda začali dostávať ďalšie spisy a to bolo v podstate legálne odstavenie vyšetrovateľa od toho teda skutočného záujmu vyšetriť tú vec. A momentálne, aj vzhľadom k tomu teda, že ja už tiež nejakým spôsobom figurujem v tom nejakom vedení Národnej kriminálnej agentúry, je to citeľné proste, že tie priority musia byť vždy v každom teda nejakom životnom nejakom cykle, treba si prioritizovať. Hej. Každý musíme vedieť, že proste toto je priorita, toto nie je priorita. A teraz je to možné fakt zistiť, že proste tie prípady, ktoré potrebujeme tlačiť dopredu, potrebujeme sa na ne pozrieť hlbšie, tak musia byť prioritou pre ten útvar a tú ostatnú agendu. Samozrejme, že tí poškodení alebo tie oprávnené osoby majú takisto právo na nejaký zrýchlený proces, aby v primeranej lehote bola prejednaná tá vec, ale proste nie je možné sa všetkému venovať do takej hĺbky. Takže teraz sa to deje proste, také nosné prípady, snažíme sa robiť tak, aby mal priestor ten vyšetrovateľ, takisto operatívni pracovníci sa tomu venovať a tie ostatné menej také závažné, tak sa postupne k tomu dobrá dostávame. To sú opatrenia, ktoré môžete robiť vy a napriek tomu ľudia zrejme vedia, že Martin je práve obvinený, stál za kamerovými záznamami na chate, kde sa stretávali pán Bodor, pán Para, pán Fico. A za to je momentálne obvinený. Ja viem, že sa k tomu veľmi nemôžete vyjadriť, ale napriek tomu, že sa dejú nejaké zmeny, ktoré vám uľahčujú prácu, tak potom sa stane vlastne niečo takéto, že iná zložka štátnych orgánov vlastne obviní človeka, ktorý pracuje na iných takýchto frekventovaných prípadoch. Dá sa z vášho hľadiska povedať, že tá zmena, ktorá nastala po 5 rokoch, má šancu pretrvať? Alebo to vnímate tak, že to politické prostredie a prostredie orgánov činných v trestnom konaní je stále také nestabilné, že vlastne je to možno stále záležitosť o pár ľudí, ktorí majú ten elán? Tak my musíme byť optimisti v každom prípade. Stáva sa, alebo v poslednej dobe je pravidlom, že takéto prípady sa stávajú. Sice nie je tých prípadov veľa, ale v poslednej dobe sa nejaké udiali, že teda vyšetrovatelia sú nejakým spôsobom stíhaní, ale viete, my ak by sme brali ohľad na toto, že nejakým spôsobom niekto nás bude zastrašovať, akýmkoľvek spôsobom, či už takýmito stíhaniami, alebo nejakým akýmkoľvek iným, tak by to nemalo zmysel. Musíme skrátka veriť sebe a v prípade, že my postupujeme zákonne, čo postupujeme, tak veríme, že tá pravda sa ukáže. Je to stále chyba, tak to zjednoduším, je to stále chyba, ste chyba v systéme? Stále? Alebo ste už systém? Nie, môžem, ja ešte no? K tomu by som sa vyjadril. Vy ste vraveli teda, že či cítime podporu, tak tá inštitucionalizovaná podpora, tak ono vidíte, keď je to rozložené, v podstate aj ten trestný proces na viacero takých balíčkov, teda že sa prípravné konanie realizuje políciou, prípadne teda inými inštanciami, následne je to dozorované zase ďalšou inštitúciou, prokuratúrou a potom vlastne súd, spravodlivý súd má rozhodnúť v konečnom dôsledku o tom, tak tá podpora inštitúcií v tomto mi absentuje, keď
my vlastne inštitúcie, ktoré majú fungovať na nejakej jednej kolaji a majú sa navzájom doplňať, podporovať, tak cítim tam veľký problém, keď v podstate nám tu vzniká v nejakom prípade alebo pri nejakých rozhodovaniach dvojkolajnosť v nejakom vykladaní judikatúry, používajú sa tu rôzne právne názory zo 74. roku, len aby sme pomohli zase asi niekomu. Mne to pripadá dosť také absurdné, keď by sme v podstate mali ísť nejakú jednu líniu, proste ten zákon je napísaný jasne, stručne, vyvíja sa dynamicky, ale odkazovať sa na nejakú starú, starobilú judikatúru z Najvyššieho súdu Slovenskej socialistickej republiky a toto teraz vyťahovať v roku 2022, tak to je asi není podpora vlastne tej inštitúcie, ktorá by napríklad mala dozerať na tú zákonnosťou. A to, vy to hovoríte veľmi diplomaticky, asi ani inak nemôžete, ale presne na to sa pýtam, že vy ste vlastne už na začiatku v tej vašej odpovedi naznačovali, že keď ste skúmali komunikáciu, tak sa tam naznačovalo obrovské množstvo prepojení. Ten systém bol rokmi asi prerastený a zdokonalený. Ja mám taký pocit, že jeho aktéri sa cítili absolútne beztrestne. Dá sa to za taký krátky čas vyčistiť tak, aby ste neboli ešte náhoda, aby ste naozaj boli súčasťou už väčšieho trendu a výraznejšej zmeny v polícii a na prokuratúre, alebo stále ste ešte vlastne ľudia, ktorí sa v skutočnosti pokúšajú vyšetriť veci v tejto krajine, sú stále ešte v menšine? Nie sú v menšine. Určite nie sú v menšine, len možno, že tie rozsah tých právomocí nám nedáva takú možnosť, aby sme dokázali prelomiť napríklad rozhodovanie nejakého orgánu druhej inštancie, hej, v tomto prípade. Ale tí aktéri napríklad tých komunikácií sú stále na svojich miestach. Hej. Čiže tam nedošlo vôbec k zmene, k nejakej generačnej výmene. V niektorých inštitúciách to je už možné pozorovať, ale niektorá inštitúcia ako keby sa k tomu bránila. Proste tie osoby, ktoré tam vystupovali, boli v čulej komunikácii, proste, ja neviem, týkali si priateľsky, vystupovali s takými zaujímavými osobami, stále sú na tých miestach, stále majú dosah na rozhodovanie konkrétnej inštitúcie. Ja nechcem byť veľmi konkrétny, ale hej, ako zainteresovaný človek pochopí. Ja by som k tomu takú jednu konkrétnu vec pridal, keď si to zoberieme. Keď sa menila vláda, Fico odovzdával vládu, tak povedal vtedy, ja nikam neodchádzam. A to vlastne je prípad aj tých členov policajných a iných týchto trestných zložiek. Oni nikam neodišli, oni sú tam stále. Aj minulotýždňovej záležitosti tiež nikam neodišiel, je tam. Hej. Napriek všetkému. Hej. Bohužiaľ. Rozprávame sa o tom, že málo kto z nás na začiatku predpokladal, že ten prípad bude vyšetrený. Pán Kuciak, pani Kušnírová, keď počúvate bratov Juhasovcov, sledujete ten prípad veľmi podrobne, dúfate, že bude dotiahnutý do konca? Keď tam budú takí ľudia ako oni dvaja, tak si myslím, že áno. Lebo aj ten útok, alebo to obvinenie pána doktora Martina Juhasa, to je svojím spôsobom potvrdenie toho, že si svoju prácu vykonáva dobre. Lebo ináč by nemali záujem dávať na neho trestné oznámenie, keby nevedeli, že je uznávaný vyšetrovateľ. Môj názor. Ja by som sa k tomu pridal len tým, že je to zároveň aj zastrašovanie všetkých, ktorí sa snažia niečo zmeniť. Vnímate to ako zastrašovanie, Martin? Určite. Určite to vnímam ako zastrašovanie. Nejak inak sa to ani nedá vnímať. Nakoľko, viete, ja sa k živej veci vyjadrovať nebudem, ale tak ja, ako aj ostatní kolegovia, sme postupovali výhradne v súlade so zákonom, na základe zákona. Nikdy sme nič neporušili a určitú dobu ten náš postup bol akceptovaný
odsúhlasený. Aj súdcom, aj prokurátorom? Konkrétnymi zodpovednými osobami, ktoré boli v tej hierarchii tých osôb, ktoré sa zúčastňujú na tom procese nejakého vyšetrovania, boli nad nami. Hej, teda aj nado mnou, aj nad ostatnými kolegami v tej hierarchii. Až potom po nejakých určitých okolnostiach sa to zmenilo, čiže tu nie je podľa mňa možné hovoriť o nejakom pochybení mojom, nakoľko istý čas to bolo všetko v poriadku a až teraz sa ukázalo, že teda asi nie je. Čiže ja to vnímam jedine ako zastrašovanie. Nič iné ma nenapadá. Mnohí vaši predchodcovia, ktorí tiež vyšetrovali veľmi vážne a závažné kauzy, tak ako keby im došli sily a mnohí z policajného zboru odišli. Zotrvávate výba vďaka tomu, teda, že ste mladí a že ste relatívne noví ešte na tej NAKE? Čo vás vlastne ešte stále motivuje zostať vo vnútri? Tak, napriek týmto okolnostiam. Viete, ako ste sa vyjadrili, že relatívne mladý na NAKE. Niekedy človek sa môže zodrať aj za 5 rokov a niekedy ten človek je v najlepšej kondícii aj po 30 rokov, po 30-ročnej službe, čiže otázka je, akým spôsobom, s akým nasadením vykonáva tú službu. To je jedna vec a no musíme byť optimisti, musíme veriť a keď by sme neverili sebe, nedôverovali svojim kolegom, nemá to zmysel. Nemá to zmysel, lebo viete, ako... Napriek tomu, to si zaslúži potlesk. To si určite zaslúži potlesk. Napriek tomu, ja sa veľmi často snažím, neviem, či je to pod vplyvom seriálov a je to taká skreslená predstava, ale určite je to aj pod vplyvom rôznych kontaktov a rozhovorov, ktoré som absolvovala. Snažím sa predstavovať, ako sa musíte vycítiť, keď chodíte vykonávať dôkazy a obhliadky práve k tým takým mocným, bohatým ľuďom, ktorí sa cítia beztrestní. A keď navyše vnímate ešte tú realitu, v ktorej vy musíte pracovať, a to som ja spomenula naozaj iba tie rozhegané stoličky a to, že nemáte zapisovateľky a že musíte mnoho vecí vykonávať, ktoré možno kolegovia v zahraničí vo vyspelých krajinách by mali na to oveľa, oveľa väčšiu podporu a väčšie týmy, že ako sa musíte cítiť a vaši predchodcovia, ktorí to vzdali, tak tiež som mala pocit, že to neboli slabí chlapi, že to neboli žiadne padavky. Čo vás, Peter, motivuje zostať? Martin hovorí, že musíte veriť. Vy ste sa dostali aj do vedenia, do vedenia NAKY. A napriek tomu hovoríte, že sú tu iné zložky, ktoré ako keby ešte fungovali v paralelnom vesmíre. Nechytá vás niekedy taká bezmocnosť z toho, že tá sféra vplyvu je obmedzená a možno nie je taká silná, aby mohla zmeniť podstatu toho systému? Poprvé, my sa nikam nechystáme. Takže to je dobre, to som nechcel. My sme mladí, plní perspektív, niekedy možno teda prehnaní optimisti, ale nikam sa nechystáme. Samozrejme, že človek ráta s každou možnou alternatívou. Akorát, keď sme išli s Martinom, my vlastne zo západného Slovenska sme cestovali sem, tak som mu hovoril, že dosť pravdepodobné je, že keď by došlo niekedy v budúcnosti k nejakým zmenám, tak hovorím, tak pozeraj si toto východné Slovensko, možno, že nás sem raz odvelia. Ale my sme uznali teda, akože kraj je to pekný, takže v podstate s radosťou by sme sem prišli slúžiť. Možno, neviem, čo toto je najbližšie Prešov, možno je do Prešova. Čiže my sa niekam nechystáme. Starší kolegovia, viem, poznám také prípady, proste odišli ubytí nejakou rutinou, ale ja vždy hovorím, že to bolo aj o tom, že tí policajti musia cítiť tú podporu v prvom rade svojho vedenia, v druhom rade spoločnosti a keď majú takúto podporu, tak v podstate vieme si nejakým spôsobom prežuť aj to, že nebudú nám nejakým spôsobom napomáhať ďalšie teda štátne zložky, lebo v podstate ja keď som aj prichádzal na NAKU, tak starší kolegovia mi vraveli, že teda vítaj na organizovanej a buď si vedomý, že v prvom rade budeš vždy bojovať proti svojim.
Hej, lebo je to organizovaná kriminalita. Organizovaná kriminalita sa nebude držať len niekde na nejakej ulici, ale v podstate vždy má tendenciu zasahovať aj do rozhodovania tých štátnych orgánov. Takže keď my budeme mať podporu spoločnosti, budeme mať podporu medzi nami, kolegovcami vedenia, tak my nemáme vôbec nejaký problém 4-5 krát si zopakovať určité procesy, len aby sme sa teda prehrízli niekam ďalej. Takže to je taký odkaz možno, že teda aj pre niektorých, ktorí si myslia, že nám to znechutia, neznechutia. A pomáha vám trochu, že ste bratia? Že sa v tom nejako môžete držať navzájom? Viete čo, tak my sme boli kolegovia, respektíve na nejakom útvare už aj pred NAKou. Čiže ja za seba môžem povedať, že hlavná pomoc je v tom, že skrátka nemusíte nemôžete dôverovať každému kolegovi, s ktorým pracujete na nejakom pracovisku, ale nech sme robili aj tu, na tomto pracovisku, alebo aj na predchádzajúcom, minimálne tomu jednému som mohol bezvýhradne dôverovať. Bratovi. Správne. Čiže veľakrát tá dôvera vzájomná a nejaká tá podpora, tak veľakrát, no keď máte to, tak potom veľa vám už nechýba. Ináč nedá mi nespýtať sa to. Keďže sú tu rodičia Martinky a Jana, a ako to berie vaša mama? Ako prežíva vaša mama napríklad toto vaše obvinenie? Predpokladám, že naozaj predtým ste neboli takto exponované osoby. Neboli ste predmetom záujmu toľkých mocných ľudí. Tak neboli sme, alebo respektíve ja sám nebol som. Ako to berú rodičia? Tak viete, ako rodičia to berú citlivejšie, oveľa citlivejšie. Takisto aj rodičia, manželka a tak ďalej, hej. Blízka rodina. Blízka rodina. Určite im to nie je jedno. Uh-huh. Určite nie. Ale, viete, už keď nám dôverujú, takisto aj blízka rodina, rodičia, cítime tú podporu. Oni vedia, že oni nás poznajú najlepšie. Niekto nás tak nepozná dobre ako rodičia. Čiže oni vedia, či sme vinní, či sme nevinní. Keď my sa cítime komfortne, tak to vidím proste, že to sa odrazí aj na tom prežívaní teda rodičov. Čiže hneď prvé, čo sa deje, čo máme čakať, buďte úplne kľudní, nič sa nedeje. Proste toto je nejaká rutina, ktorú sme aj my očakávali. Takže musia aj oni cítiť, že teda my sme komfortne v tejto situácii. Je to nepríjemné, ale akože cítime sa komfortne a oni, keď to takto tiež vnímajú, tak trošičku sa to lepšie znáša. Pán Kuciak, pani Kušnírová, trpnete niekedy za nich? Áno. Lebo aj teraz toto na tej chate, hej, jak pán Martin spomínal, v začiatku trošku bolo ticho a potom to išlo k našim ľuďom. No ako inač? Najlepšia obrana je útok, nie? Tak poďme. Máme moc, máme peniaze, máme svojich ľudí. Na prokuratúre paragraf 363. No a ideme ďalej proste. Tí poctiví, to je jak náš Janko, buď ich odstavia takto, hej, alebo jak v našom prípade zabijú. Dnes poctivosť a dobrota sa nenosí. Bohužiaľ. Keď si tam zoberieme napríklad aj teraz súdne stíhaného advokáta Paru a to jeho vyhlásenie ohľadom Lučanského, že vlastne Makoa navrhnul, že majú povedať, že Makoa navrhol Lučanský, lebo to je ich, neviem, za svedkov si volali tých, čo už nemôžu nič povedať, ktorí sú už mŕtvi. To sa stalo aj pri zmienkách Kočnerovi, je to para v troch, para v troch prípadov uviedol, že vedeli o tom ľudia, ktorí už boli dávno mŕtvi. Takže majú taký systém a keď sa priamo aj o takýchto veciach bavia, tak je to jasné, že to nebola kávička na chate, tak ako sa to snažili podávať. Čiže trpnete za nich, predpokladám. A
Vy ste teda hovorili, že sa veci menia, že to je super, že ste optimisti a že naozaj z vás ide taký pokoj. Ja musím povedať, že aj keď sme sa stretli pred debatou, že ja som bola príjemne prekvapená, že máte taký automatický úsmev, že nevyzerá, že to na vás nejako dolieha. Napriek tomu, čoho by ste potrebovali viac od spoločnosti v tejto chvíli? Alebo čo by ste potrebovali, aby v čom by mala tá spoločnosť ešte zabrať? Keď už hovoríme o tom, že sme sa stretli takmer 5 rokov po tom prípade, ktorý sme dúfali, že naštartuje také tie hlbšie zmeny. Úplne stručne to poviem. Môžete kľudne aj 3 želania. Nemáme tu zlatú rýbku. Dobre, v prvom rade spoločnosť si mám pamätať, nesmie zabúdať, lebo mám taký pocit, že teda prežujú sa niektoré veci a akože bagatelizujeme to, čo bolo v minulosti, ale proste tá minulosť nás potom skôr či neskôr dobehne. Hej? A v podstate by ste spomínali aj prípad Remiáša. Staré prípady, proste ono o 30 rokov si to nájde tú spoločnosť, hej? Tá spoločnosť keď zaspí, zavodne, tak skôr či neskôr sa aj to vráti vlastne. A teda keby sme mali ísť do takých praktikálí, alebo už predsa len naozaj poznáte, to musela byť neuveriteľne rýchla vysoká škola, alebo možno aj doktorát s docentúrou spojený, to, čo ste pri vyšetrovaní tohoto prípadu zažili. Čo by potrebovali ľudia ako vy vnútri toho systému? Z hľadiska nejakej reformy, konkrétnych krokov? Možno to počúvajú aj nejakí politici, ktorí sú lepšie naklonený reformám, hlbším. Možno. No, my by sme a možno aj tá zlatá rybka. My by sme potrebovali to, aby sme sa venovali robote. Potrebujeme na to stabilitu, aj, čiže aby nám nejakým spôsobom nezasahovali do práce, aby nám proste nevytvárali nejaké umelé prekážky. Dosť teda taká aktuálna téma bola ešte minulý rok vlastne kolúzna väzba, zrazu začalo niekomu vadiť, že tu je nejaká kolúzna väzba. Pritom od 2006. roku to nikomu neprekážalo proste podmienky výkonu väzby. Akože zrazu sa tu nahadzovali témy, ktoré no nikto taký doteraz, vysoko postavený ešte nesedel. No doteraz to nikoho nejakým spôsobom nezaujímalo, že teda niekto má také zhoršené podmienky vo väzbe. Nikoho nezaujímalo, že v kolúznej väzbe je dlhšie ako rok. Čo nie je vôbec nič výnimočené. Teraz už teraz v podstate nejakým spôsobom sa to zmenilo. Ale ide o to, že teda my potrebujeme mať nejakú stabilitu, nejakú právnu predvídavosť. My nemôžeme pracovať v takom prostredí, aby sme teda nevedeli, že či teda o 2 mesiace budú nejaké iné podmienky, trestnosti, beztrestnosti, podmienky súvisiace, teda, ja neviem, nechcem ísť úplne už do detailu, teda, ja neviem, s vydaním niektorých osôb do väzby, ale proste my potrebujeme pracovať, potrebujeme mať na to svoj nejaký kľud, svoju stabilitu, aby nám nejakým spôsobom nezasahovali aj politici, aj iné nejaké orgány do toho. Takže toto my potrebujeme. Viac toho nepotrebujeme. Martin, kde vy vnímate také najväčšie bariéry a prekážky toho pokroku? Tak, viete, my aj dosť negatívne chápeme aj to, čo brat naznačil, napríklad to vyjadrovanie rôznych osôb, napríklad z politického spektra. A veď toto trestné stíhanie sa začalo za nás, a veď za nás sa to odsúdilo, a veď za nás sme vzniesli, polícia vzniesla obvinenie. Skrátka, mala by tam byť taká zdržanlivosť z tých osôb, lebo potom, či chceme, či nie, všetko sa politizuje, hej. My nepotrebujeme politiku v rámci práce, my nerobíme politiku. My si robíme svoju prácu. A viete, keď si robím svoju prácu, mňa nezaujíma, kto sa mi, poviem tak obrazne, objaví na stole. Mňa to absolútne nezaujíma. Či to je nejaký obyčajný človek, alebo nejaká exponovaná osoba. Nás to nezaujíma. A preto my by sme potrebovali aj,
aby sa tí politici menej vyjadrovali k tým našim veciam, menej to komentovali a tak, ako brat povedal, aby nás nechali robiť. Trestné konanie má byť tabu, hej? Lebo politik sa nemá čo vyjadrovať. Politici sa nemajú čo vyjadrovať k nejakým trestným konaniam. Oni určia podmienky, sú to legislatívci, je to proste nejaký zákonodárny zbor, tak teda nech ich určia, ale nech ich neprispôsobujú umelo k aktuálnym ich problémom. Hej? Lebo proste nerobí to dobre ani do budúcna, keď sa teda každý pôrok bude meniť, ja neviem, podmienka väzby. Akože doteraz to fungovalo a zrazu je z toho problém. Ja viem, že na toto mi nemôžete nič povedať, ale ja mám taký pocit, že naozaj alfa a omegou toho je, že ten systém tak hlboko prerastol našu krajinu, že sa týkal najvyšších politických miest a že vlastne triafate do čierneho. A práve preto sa k tomu oni vyjadrujú. A to je, ja si myslím, že to je práve ten neuralgický bod, bez ktorého sa zrejme nejaká trvalá zmena nemá šancu udiať. Ale nechcem vás postaviť teraz do situácie, že by ste to mali komentovať. Pán Kuciak, pani Kušnírová, ako to vnímate vy? Sedíte tu s ľuďmi, ktorí dokázali nemožné? Tak. Ten prípad naozaj dotiahli? Po 12 rokov bačovania Smeru nemožné. Mhm. Čo je podľa vás ten problém? No ja by som to zobral s tým, že vlastne ústava zaručuje rovnosť pred zákonom. Ale takú vec sme napríklad, že je to rovnosť pred zákonom, mohli v tom negatívnom zmysle zažiť aj teraz pri tom vydávaní pána Fica. Keby sa to týkalo nejakého obyčajného človeka, ako som ja, tak nikto s tým nemá žiadny problém. Ale páni poslanci sú čosi viac, páni policajti sú čosi viac. Alebo majú každý niečo za ušima a boja sa, že sa to prezradí a tým si vlastne krývu aj vlastný chrbát, lebo fakt neviem, čo si o tom mám iného myslieť. A pokiaľ tá rovnosť pred zákonom ozaj nebude, tak nepomôžu ani tie najlepší vyšetrovatelia. Pani Kušnírová, čo by ste si by želali na záver? Už nám bolo naznačené, že musíme... Na záver? Hej, čo viacej si... takých ľudí vo všetkých oblastiach, na súdoch, na prokuratúre, na NAKA, policii, aj keď nechcem teraz nikoho sa dotknúť, že je to obyčajný policajt, aby si každý plnil svoju prácu tak, ako oni. A myslím, že takto by sa mohla zjednať očista, lebo tí, ktorí to majú čistiť, teraz myslím na ten problém, čo sme tu s Jožkom už naškrtli, že práve tí tomu bránia, hej? No a bránia tak, že sú ochotní ísť až do extrémov a robiť aj nemožné, aj zvážať ľudí cez celé Slovensko, 10 kusí v autobuse, len aby tam boli, hej, že do, no, neviem. Neviem, trež by mohli trošku porozmýšľať nad sebou, že toto nemôžu robiť do nekonečna, že keď budú takí ľudia v takých zložkách, jak sú títo dvaja páni, za čo im veľmi pekne ďakujem, lebo ozaj v našom prípade urobili veľa, lebo ináč by sme tu plakali a nevedeli, že kto nám to spôsobil. Takže ľudia by mali presítnúť a nejak tak porozmýšľať, že čo keby sa to stalo mojej dcere, mojemu synovi, hej, že každý nadáva, že už nech budú ticho, už nech prestaňu, už koho to zaujíma, hej, tam som dneska čítala na Facebooku, že bodaj by prišla do Gregoroviec nejaká burka, že by zmietla aj pohodu, aj nás, hej, že nikdy tí ľudia nezabúdajú, že tam ten hore to všetko vidí a vníma. A by som si myslela, že nemusí to hneď sa mu niečo také stať, ale ja zase som sa viackrát opakovala, zase sa zopakujem. Moja mamka vždy hovorila, že pán Boh nepríde z palicu zajtra. Ale príde, ak najmenej budeš čakať. No a my čakáme na spravodlivosť a oni ich čakajú na tú palicu. Ďakujem veľmi pekne za tieto záverečné slova. Organizátori protestov Záslušné Slovensko, ktoré vznikli práve po vražde vašich detí, mali také krásne heslo My sme tí, na ktorých sme čakali. A mám pocit, že ste to uzavreli práve parafrázou toho hesla, že my sme tí, na ktorých čakáme. A ešte keď môžem jednu vec. Jankové heslo, Jožko, povedz, ty tebe to patrí, ty si otec. Tak to on opakoval pri každej príležitosti, že to, čo je teraz aj na tom pomníku v Bratislave, neďakuj, pamätaj. Tak, aby si ľudia pamätali, čo sa stalo, prečo sa stalo a kto nám to urobil.
Ďakujem vám veľmi pekne. Myslím si, že aspoň my všetci tu môžeme slúbiť, že nezabudneme. Pohoda určite môže slúbiť, že tu bude aj ďalšie roky a ja si naozaj veľmi želám, aby sme nezabudli, že to bol príbeh o dvoch konkrétnych ľudských osudoch, na ktoré naozaj nemôžeme zabudnúť. Ďakujem veľmi pekne, pani Zlatica Kušnírová. Pán Jozef Kuciak. A dvaja vyšetrovateľia, Peter Juhás a Martin Juhás. Ďakujeme veľmi pekne a Martin, držíme palce. Ano. Všetci kolektívne. Máte našu podporu. Pekný večer.
Ešte raz dobrý večer. Ja ďakujem veľmi pekne Nine Kohout a ďakujem veľmi pekne aj Zuzke Vink, bratom Juhasovcom, Jozefovi Kuciakovi a Zlatke Kušnírovej za vynikajúcu debatu. A teraz bude hrať skupina Múm, ja vám k tomu koncertu niečo poviem. Už som to spomínal na začiatku. Skupina Múm sa k tomuto koncertu postavila naozaj fantastickým spôsobom. Orvar priletel z Reykjavíku, Gunnar priletel z Berlína. Obidvaja povedali, že toto je typ koncertu, na ktorý vždy považujú za dôležité prísť. Mimochodom, ďalšia taká osobná spomienka, keď naša kolegyňa Dominika brala Orvara z letiska, tak prvé, čo bolo, sa opýtal na Juraja Kušnírika, či ho poznala, pretože oni boli s Jurajom Kušnírikom, s našim dobrým priateľom, ktorý na Islande zomrel, veľmi blízky priatelia. Skupina Mumo dohrá koncert, ktorý je soundtrackom k filmu Menschen am Sonntag. Je to film z roku 1930, nemecký nemý film. A zaujímavé na tomto spojení je to, že v tom filme uvidíte bezstarostných ľudí v Nemecku v jednu nedelu, pričom už vtedy viselo vo vzduchu niečo desivé, rovnako ako sa niečo desivé odohráva teraz. Takže je tam veľmi veľa zaujímavých prepojení a skupina Múm patrí k špičke vo svojom žánri svetovej a ja si veľmi vážim, že prišli do Gregoroviec. Veľmi si vážim ich prístup a je tento koncert naozaj nádherný. Prajem vám pekný večer, ďakujem ešte raz. Toto sú Orvar, Gunnar, skupina Múm a projekt Menschen am Sonntag. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.